Dobrý deň, dovolte mi privítať vás na dnešnom webinári, ktorý bude venovaný produktu Inventor LT. Krátko k dnešnej agende, najskôr si Inventor LT predstavíme, porovnáme si jeho funkcionalitu s funkcionalitou Inventoru, prípadne Inventoru Professional. Tú funkcionalitu niektorú takú celkom peknú si predstavíme bližšie a následne si spravíme nejaké ukážky, no a potom týmto by sme dnešný webinár ukončili. Poďme si teda predstaviť produkt Inventor LT, čo to vôbec je, prečo sa o tom bavíme. Pre koho? Alebo stretávate sa určite s takýmito výzvami, možno denne, možno menej často. Potrebujete dizajn komunikovať so zákazníkmi a dodávateľmi nielen vo forme výkresov, ale vo forme nejakých modelov, prípadne vizualizácií. Návrhové časy u vás trvajú príliš dlho a častokrát sa v návrhoch objavujú chyby, prípadne potrebujete rýchlo generovať výkresy, nielen výrobné, ale aj rôzne obchodné. Potrebujete tvoriť varianty výrobkov, alebo ste užívateľ, ktorý doteraz pracuje v 2D a viac menej sa obávate, čo sa stane s tými dátami, ktorých určite máte veľkú kopu a čo s nimi pri prechode na 3D, dajú sa nejako využiť, musím to všetko robiť odznova. Toto sú otázky, ktoré si a výzvy, ktorým čelí väčšina konštruktérov. No a čo my na to máme? Máme na to riešenie. Tým riešením je Autodesk Inventor. Autodesk Inventor to je nástroj pre 3D design a prichádza v troch variáciách. Či už je to Inventor LT, Inventor, prípadne Inventor Professional. My sa dneska budeme konkrétnejšie venovať Inventoru LT, ale ešte predtým, ako sa pustíme na tú samotnú funkcionalitu, porovnajme si jednotlivé verzie Inventorov. Mám tu takú prehľadnú tabulku, kde máme v prvom stĺpci niektoré základné funkcie modelovacích softvérov Inventor v rôznych verziách. Následne v ďalších stĺpcoch máme rozpísané, či danú funkciu verzia Inventoru zvláda alebo nie. V tomto prvom stĺpci sa budeme baviť o Inventory LT, v druhom o štandardnom Inventore a v treťom stĺpci o Inventore Professional. Poďme si to pozrieť, čo také modelovanie 3D súčasti, čo je asi taký základ práce. Zvládajú to všetky tri Inventory. Takisto všetky tri vedia automaticky generovať 2D výkresové pohľady a aktualizovať ich. Vedia kopírovať a vkladať za Tokedu a sú kompatibilné s formátom DVG. Takisto všetky tri obsahujú plnohodnotné 3D, translátory 3D formátov a funkčnosť Inventor Studia. Opäť všetky tri nám podporujú DVF publikovanie. V čom je teda ten hlavný rozdiel medzi Inventorom Professional a LTčkom? To LTčko nám nepodporuje modelovanie či už 3D zostav alebo z varancov a takisto nám veľmi čiastočne podporuje konštrukciu plechových dielov alebo skôr ani nie konštrukciu, ale nejaké prehliadanie plechových dielov. Nepodporuje nám návrh plastových dielov a takisto ani návrh foriem pre plastové diely, neobsahuje modul iLogic, neobsahuje obsahové centrum, nedajú sa pomocou LTčka robiť dynamické simulácie, pevnostné analýzy, nedajú sa konštruovať trubky potrubia, prípadne káble a zväzky. S Autodesk Voltom je takisto čiastočný alebo kompatibilný len čiastočne a neobsahuje rôzne doplnkové nadstavby ako design accelerator, prípadne generátor rámov. Potom sa môžeme baviť ďalej o rozdiele medzi štandardným Inventorom a Inventorom Profesionálom, kde ten rozdiel je hlavne v tom, že ten štandardný Inventor opäť nezvláda nám ešte dynamické simulácie, pevnostné simulácie a takisto konštrukciu, či už potrubáriny, prípadne nejaké káble a zväzky. Takže ešte raz si to zhrňme a sústreďme sa teda na to LTčko. Čo to naše LTčko zvláda? Je modelovanie 3D súčasti, automatické generovanie výkresových pohľadov, automatické aktualizácie výkresov,
kopírovania, vkladanie z AutoCADu je kompatibilné s DVG, obsahuje translátory 3D formátov a obsahuje takisto Inventor Studio. Pomocou LTčka vieme takisto publikovať do formátu DVF. Takže toto je to, čo nám to LTčko vie robiť. Poďme sa pozrieť, čo to vôbec je to LTčko. Je to teda nejaká limited technology, tá technológia toho LTčka je teda limitovaná, ako bolo vidieť už z tej tabulky. No, na druhej strane je podstatne lacnejšia od štandardného inventoru a takisto to tým, že tá funkcionalita tam nie je úplne plná, tak je aj jednoduchšia, či už na ovládanie, ale aj na naučenie. Čo je veľká výhoda, je postavená na rovnakom jadre ako veľký inventor a tým pádom je LTčko s inventorom plne kompatibilné, teda keď aj niečo nakreslíte vo veľkom inventore, pokiaľ sa jedná o súčasť, o výkres, tak to v tom LTčku otvoríte. To prostredie opäť je veľmi jednoduché, prívetivé a ľahko naučiteľné. Autodesk Inventor LT je k dispozícii buď samostatne, prípadne v produktovom balíku, a to v balíku Inventor LT Suite, kde okrem Autodesk Inventoru LT je k dispozícii aj AutoCAD LT pre tvorbu 2D dokumentácie a 2D design. Opäť ten AutoCAD LT je nejaká limitovaná technológia AutoCADu. Poďme ďalej a prejdime si samotnú tú funkcionalitu Inventoru LT. Pozrime sa, budeme sa na tú funkcionalitu pozerať po jednotlivých oblastiach a nejakou prvou oblasťou, o ktorej by sme si povedali, je integrácia práve z DVG. Čo všetko v rámci tejto oblasti to LTčko vie otvoriť už existujúci AutoCAD súbor a viete si ho, ten AutoCADový súbor v tom Inventore LT prehliadať. To však nie je všetko, pretože pokiaľ vy si vytvoríte svoj vlastný výkres v Inventore LT, vy ho viete vo formáte DVG aj uložiť. Takisto viete plne z AutoCADu kopírovať a vkladať do napríklad náčrtov v Inventore, viete tie AutoCADové súbory importovať a tým pádom, keď ich neimportujete, viete ich aj upravovať. Viete tvoriť DVG bloky v rámci inventoru a opäť ich spätne používať. Napríklad v AutoCADe, ale priamo v inventore tieto DVG bloky viete aj prehľadávať. Poďme sa pozrieť na takú krátku ukážku. Ja sa prepnem práve do toho môjho Inventoru LT. Áno, budeme si to dnes ukazovať práve vo verzii Inventoru LT 2015 a poďme hneď na začiatok. Poďme si pozrieť to otváranie DVGčiek. Mám tu nejaké, vyfiltrujem si to na DVG, mám tu nejaký súbor, čo som ešte v rýchlosti ráno pripravovala na dnešný webinár a je vytvorený teda vo formáte DVG pomocou softvéru AutoCAD LT. Mám tu teda možnosť otvoriť tento súbor. Chvíľočku to trvá a pri tej možnosti otvoriť sa mi tento súbor otvorí, kde môžem si pozerať či už modelový priestor alebo jednotlivé rozvrhnutia, ktoré tam mám vytvorené. Môžem si v tom zoomovať, posúvať, viem si tu meriať nejaké vzdialenosti. Pozor, pokiaľ ja tento DVGčko iba otvorím, tak neviem tu robiť žiadne nejaké úpravy do ňoho. Pokiaľ je to teda to DVGčko AutoCADové, neviem ho taktil nejakým spôsobom upravovať. Na to, aby sme to mohli upravovať, musíme použiť druhý postup, a to ten DVG súbor importovať. Pozrieme sa na ten rozdiel. Ja teda vyberiem možnosť importovať tento súbor a privítam ma nejaké také okno importu, kde si nastavím, čo všetko z toho AutoCADového súboru chcem dostať
ktoré informácie ma zaujímajú a sú pre mňa dôležité. Vyberiem si tu napríklad hladiny, ktoré tam mám v danom výkrese nadefinované, prípadne nejaké ďalšie možnosti importu tu mám, možnosť zadať napríklad jednotky a podobne. Takisto vyberám nejaké šablóny. Dokončím. A ten výkres sa mi takto naimportoval. Ja som v tom auto, keď je nemala vytvorené, keď sme z toho otvorili rámik, preto sa mi naimportovalo iba nejaké maximálne okno na ten môj výkres. Ja si to viem kľudne ďalej teraz už upravovať. Upravím si formát toho listu. Dajme tomu, dám si to na trojku, OK. Môžem si tu dokreslovať alebo pridávať nejaké rámiky, keby som chcela. Rohové razítka a podobne. Viem s tým výkresom ďalej pracovať, viem si presúvať kóty, prípadne si tu viem ďalšie kóty pridávať. Mám tu možnosť nastaviť si zobrazenie, ako to má vyzerať. Prípadne mám tu ďalej možnosť pracovať s tými kotovacími štýlmi, aby to, čo tam dopracujem v tom inventore, aby vyzeralo rovnako ako to z toho AutoCADu. Toto všetko viem ďalej robiť. Môžem tu kľudne ako keby v prostredí toho AutoCADu dokreslovať, tvoriť nové čiary, nové pohľady, pracovať s tým plnohodnotne ďalej. Fungujú tu potom väzby ako v inventore, ja chcem napnúto v zlej hladine, jednoducho na tej poznámke sa prepnem do tej správnej hladiny alebo označím si, prepnem sa do tej hladiny hrany, prepnem mi toto zobrazenie na to, čo sa mi naimportovalo z toho AutoCADu, jo? Je to veľmi, veľmi, veľmi jednoduché. Potom tu pracujem, dovezbím si to k tej existujúcej geometrii, napríklad oriezam ďalej a podobne. Takže toľko v skratke k importu. Poďme ďalej v tom našom PowerPointe. A pozrime si ďalšiu nejakú sadu. A to práve modelovanie súčasti. Aké výhody má Inventor LT v prostredí modelovania súčasti? V podstate to modelovanie prvou výhodou je, že je plne parametrické. Inventor LT ďalej vie pracovať či už s plochami, aj s objemami a vie, alebo rozoznáva aj viacobjemové modelovanie. Pomocou LTčka vieme veľmi jednoducho vytvárať konfigurácie pomocou tzv. Súčastí. Vieme veľmi ľahko upravovať importované komponenty, prípadne vieme tvoriť voľnoplošné modelovanie. Čo vieme tiež robiť sú rozviny plechových dielov, prípadne veľmi rýchlo si vieme prepočítavať, aktualizovať fyzikálne vlastnosti. Pozrime sa opäť na takú krátku ukážku. Zapnem napríklad začnem napríklad opäť s tou interoperabilitou spoločne s AutoCADom. Ja si otvorím náš AutoCAD LT. A v prostredí toho môjho LTčka si otvorím výkres. Jednoducho to, čo chcem z toho výkresu, si označím. Skopírujem do clipboardu a budem si vytvárať novú súčasť, chcem to previesť do 3D.
Teda vytvorím si novú súčasť a vytvorím 2D náčrt. Vytvorím ho v tejto rovine a cez vloženie z clipboardu ja si tu ten AutoCADový podklad niekde takto posuniem. Ten náčrt si dokončím a môžem začať pracovať na jeho vysunutí do 3D. Vyberiem možnosť vysunúť, vyberiem si, čo napríklad chcem vysunúť, budem to chcieť takto v prvom kroku asi celé vysunúť a chcem, aby to bolo tých 15, tak ja nemusím tu ani písať manuálne 15, ale zoberiem si rovno tú kotu z toho AutoCADu a použijem to. Náčrtami po prvom použití v podstate akoby schová pod ten prvok, ktorý som s ním tvoril, a na ďalšie použitie vrátim jeho viditeľnosť, vyberiem si opäť príkaz najmä tomu práve tohto vysunutia a to bude tých 25, tak ja tu opäť zadám len tú kvotu 25. OK, pokračujem takto jednoducho ďalej. Mám si vysunúť cez všetko, prípadne vyberiem možnosť diera, sústredná na tejto ploche s touto referenciou. A jej veľkosť bude rovná tomuto. Použijem. Takto veľmi rýchlo už aj z toho existujúceho AutoCADu získam 3D model. Uložím si tento 3D model. A môžem na tom ďalej začať pracovať. Vytvorím si tu, dajme tomu, zaoblenie na tejto hrane, potvrdím, prípadne si vytvorím vnútorné nejaké skosenia, či už tu, najmä tomu 1 mm, ale aj tu. A jednoducho vytvorím si z toho dvojité dokumentáciu. Vložím si tu pohľady automaticky. Takto. Veľmi rýchlo mám vygenerovaný takýto 3D pohľad. Môžem si vložiť automatické osy. Prípadne si tie osy môžem vložiť opäť aj tu. Môžem si tu vygenerovať nejaké koty do tohto pohľadu. Vygenerujem si tie koty, ktoré tam boli vytvorené. Vyberiem si, ktoré chcem nechať. Dajme tomu všetky použiť. A takto sa mi vygenerujú rýchlo. Poviem si, túto nechcem, tak ju odmažem. Opravím si to podľa seba. Podoplňam si tu ďalšie koty. Dajme tomu, chcem vytvoriť detail. Vyberiem si vytvor mi, alebo detail nie je až tak dôležitý tu na, ale napríklad čiastočný rez touto časťou. Jo, musím najskôr si nakresliť nejaký náčrt. Dajme tomu. Nám to zoberie a teraz vytvorím si ten čiastočný rez. Ešte platno, ja som to
zúčastnila. Takže náčrt. Už by nám to mohlo ísť. OK. Mám ho uzatvorený snáď. Dokončím. Mám ho v rámci pohľadu. Vyberiem si čiastočný rez. Vyberiem si. Jo. A vytvorí mi to pekne čiastočný rez. Viem si, chcem si spraviť detail tu na z toho teraz. Takto veľmi rýchlo si ten výkres vytvorím. Dajme tomu, chcem tu pridať nejaké ďalšie koty, zakotujem si toto na 1 mm. Pozrime sa, čo sa stane, keď v tom modeli si to skosenie zmením na 2. Automaticky sa mi zmení aj daný výkres k tomu. Takže takto jednoducho sa dá pracovať s využitím už existujúcich AutoCAD výkresov. Viem to ďalej upravovať, viem veľmi rýchlo tvoriť výkresové pohľady, tie sa mi aktualizujú. Pozrime sa ešte na nejakú prácu s plechovými súčasťami. My sme si v tej tabulke ukázali, že samotný Inventor LT nemá podporu pre plechové súčasti. Čo však viem s ním robiť, ja akýkoľvek plech s ním otvorím. Takže pozrime sa na to. Mám pripravený plech. Dám si takto všetky súbory. A mám tu nejaký plechový diel. A keď ho budem chcieť otvárať, tak on má upozornenie. Vybraný súbor sa odkazuje na plechovú súčasť, kde je vytvorený vo vyššej verzii inventoru. Chcete ho napriek tomu otvoriť? Áno. A pokiaľ ja ho otvorím, tak dokonca si tu môžem nastaviť hrúbku. Prípadne si tu viem vytvoriť rozvin. Jo, na takú aspoň základnú prácu potrebujete si kontrolovať rozviny alebo modely, následne ich generovať pre napríklad paliaci stroj. Inventor LT je na toto vhodný. Konštruktér nadizajnuje ten ohýbaný diel, následne napríklad technológ môže si ho otvoriť a vygenerovať si veľmi jednoducho z neho DVGčko, skontrolovať, ako to vyzerá napríklad. Takže toto je ďalšia taká vec. Poďme ďalej v tej mojej prezentácii a pozrime sa, čo to vie ďalej. Ďalšou oblasťou je nejaká oblasť spolupráce, kde by som sa chcela zamerať hlavne na to, že Inventor LT má plnú funkcionalitu vysokého alebo veľkého inventoru, čo sa týka importu a translátora CAD formátov. V podstate taká funkcionalita, ako je vo veľkom inventore, taká istá je v tomto ohľade aj v inventore LT. A čo je na ešte ďalšie plus verzie 2015, že tie komponenty, ktoré si naimportujem, viem ďalej aj upravovať. Takže napriek tomu, že sú z jeho formátu z SolidWorksu alebo z ďalších iných, viem ich ďalej upravovať. Viem tvoriť modely a pripravovať ich pre kolegov, ktorých využívajú v tzv. BIM aplikáciách, teda Building Information Model, nejaké digitálne modely budov. Viem publikovať tie moje súčasti vo formáte DVF, viem z nich robiť pekné vizualizácie v prostredí Inventor Studio, a čo je super, ja mám možnosť do prostredia Inventor LT integrovať CAM a v rámci súčasti tam plnohodnotne obrábať. Pozrime sa napríklad na ten import. Takou zaujímavosťou je, že napriek tomu, že Inventor LT nepodporuje prácu so zostavami, ja, pokiaľ mám
zostavu, ktorú mám v nejakom inom formáte. Jednoducho ju v tom LTčku otvorím a to tak, že sa mi jednotlivé diely otvoria ako viac objemové telesa. Pozrime sa na to, mám tu nejaké stepko, vyberiem si možnosť toto stepko otvoriť. Chvíľočku to načítá, pretože už je to taká zostavička celkom pekná. Nie len dvojdielová troj, ale trošku viac ich tu je a pozrite sa, ako to otvorí ten step súbor. A nemusím ho žiadnym spôsobom importovať, ja ho takto jednoducho otvorím a keď sa pozriem, tie telesa jednotlivé sa mi premietnú do nejakých objemov. Takže mám tu možnosť jednotlivé tie objemy si napríklad vypínať. Môžem do toho ďalej dorábať ďalšie veci. Prípadne upravovať už to existujúce. To si ukážeme na jednom dieli, nebudem to takto dorábať do tohto, ale otvorím si nový diel. A bude to diel z Katie. Mám tu nejaký diel z Katie otvoriť. Dám si ho otvoriť a pozrite, aj takýto diel mi to pekne hneď otvorí. A dajme tomu, že tu mám nesprávnu rozteč týchto otvorov. Potrebujem to nejako upraviť a dať tento diel ďalej na výrobu. Mám tu možnosť. Skontrolujem si odtiaľ to. Sem. Pardon. Odtiaľ to sem. T31. Potrebujem, aby to bolo 35, takže budem každý posúvať 2 mm. Mám tu novú možnosť priamých úprav. Ja si vyberiem, čo chcem priamo upravovať. A vyberiem si, že ten otvor chcem posúvať. A normálne tu zadefinujem 2 mm. Akurát, že nie 2, ale v tomto prípade, keď to mám zorientované takto do plusu, tak minus 2. Potvrdím. Jednoducho, takto isto posuniem aj ten druhý otvor. V tomto prípade to už bude do plusu. A keď to teraz odmeriam, tak mám z toho tú vzdialenosť takú, ako potrebujem. Zároveň nič mi nebráni si to takto uložiť a tvoriť z toho výkresy. Vložím si tu základný nejaký pohľad. Vytvorím si tie pohľady. Môžem si tu zadefinovať zobrazenie, aké chcem, aké nechcem, čo sa mi páči. Môžem tu opäť kotovať rýchlo, vytvárať premietnuté pohľady. Čo je ešte viac fajn, ja keď si pre tento diel zadefinujem materiál, z ktorého je, dajme tomu železo liaté, tak si viem veľmi rýchlo pozerať, koľko mi to váži. Zmením ten materiál, vidím tu hmotnosť 0,35 kg. Zmením to napríklad na
ten rozdiel veľký nebude, ale už je to 0,4 kg. Takto automaticky si viem kontrolovať aj fyzikálne vlastnosti jednotlivých tých mojich dielov. Takže ďalšia veľká výhoda. Ja som hovorila o tom, že je to potom plne integrovateľné s kémom. Jedným z tých kémov je napríklad Inventor HSM. Takže ja tu mám možnosti nastaviť si už to prostredie pracovné, nejaký polotovar, prípadne potom mám tu prístup k jednotlivým operáciám toho obrábania. Takže aj takéto veci sa dajú robiť už s Inventorom LT. Pozriem sa ešte, čo tu máme a čo sme nejak tak opomenuli, ale viac menej sme si ukázali tie najzákladnejšie veci na tú najzákladnejšiu funkcionalitu, ktorú Inventor LT má. A poďme si teda zhrnúť, pre koho je Inventor LT vhodný. Je vhodný pre používateľov CAMu, pre ľudí, ktorí programujú tie stroje, môžu si tu tie modely nielen vytvárať, ale priamo tu pracovať už aj s tým CAMom, môžu si tie modely upravovať a tvoriť veľmi rýchlo, veľmi intuitívne obrábať tie programy. Ďalej je vhodný pre užívateľov, ktorí pracujú s cudzými formátmi, a to nielen na to, aby si vedeli tie cudzie formáty otvárať a prezerať, ale dokonca ich môžu pomocou funkcionality priamých úprav aj upravovať. Takisto je vhodný pre užívateľov, ktorí pracujú s modelmi. Áno, mám niekoho, kto mi tvorí napríklad z modelov výkresovú dokumentáciu zo súčasti, netreba mu veľký inventor, tá funkcionalita výkresov je plne zvládnutá aj v Inventore LT. Prípadne je vhodný aj pre tých ľudí, ktorí tak pokúkávajú po tom 3D, ale boja sa, ako to zvládnu, aké to prinesie výhody, nie sú si úplne istí, tak pre nich to je ideálne riešenie, pretože dostanú vysokú funkcionalitu za relatívne nízky peniaz. Takisto od verzie 2015 je vhodný aj pre nejakú tvorbu dizajnových návrhov, keďže obsahuje funkčnosť voľnoplošného modelovania. Takže pre týchto, ale nielen pre týchto všetkých užívateľov je vhodný Inventor LT. Toľko k dnešnému webináru. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a prajem vám pekný zbytok dňa a ešte krajší víkend, ktorý je pred nami. No a teším sa do počutia niekedy pri ďalšom webinári.